Na vyvýšenine, okolo ktorej bol kedysi pravoslávny a katolícky cintorín, stojí jedna z charakteristických budov Komárna. 28 metrov vysoký vodojem s nádržou na 500 metrov kubických vody. Postavený bol v roku 1902. Pri ňom smerom k železničnej stanici vedie Petöfiho ulica, otvorená v 60. rokoch minulého storočia. Po zrušení cintorína okolo dnešného vodojemu koncom 18. storočia hlinu z tejto vyvýšeniny používali miestni hrnčiari ako materiál na svoje výrobky. Po vydolovanej hline vznikla priehlbina, ktorú 10 ročia používali na ukladanie smetí. Od smetí ju potom začiatkom 20. storočia vyčistili fanúšikovia a hráči Komárňanského futbalového klubu, založeného v roku 1900, ktorí tu zriadili futbalové ihrisko. Pri tomto ihrisku si neskôr postavili aj klubovňu futbalového klubu a až do začiatku 60. rokov 20. storočia sa na tomto ihrisku odohrávali väčšie športové a iné podujatia. Na mieste bývalého športoviska dnes stojí budova Strednej priemyselnej školy, postavená v rokoch 1963 až 1972. Zároveň s výstavbou vodojemu bola vybudovaná aj Komárňanská vodovodná sieť. Vodojem je v súčasnosti nevyužitý a čaká na svoj ďalší osud.